Vždy som chcel byť členom nejakej rockovej kapely. Teraz som mňa spravili bubeníka, nedali mi paličky, nevadí, nebudeme to skúšať. Každopádne vitajte pri relácii, ktorú už určite poznáte, volá sa High Five. Chvíľočku začne koncert kapely Alias. Chalani sa pripravujú, šroubujú, všetko je v takom tom prevádzkovom zaťažení, ale Maroša Kocana, lídra kapely, sme si ukradli. Tak čo pred koncertom? Nervičky? Hrozne sa bojím, mám nervy a stres, ale po koncerte? A po koncerte ešte väčšie. Nie, ale ako úplne si to užívame, tešíme sa na každý koncert, keď niečo vybavíme, hrozne dobrá nálada a teraz je to presne tak ako vždy, úplne uvoľnený, bez stresu. Kapela Alias je, môžeme povedať tak trošku naša Ružinovská, pretože chalani sídlia v Ružinove, koncertovali na Ružinovských hodoch, určite ste ich videli. Kapely Alias, my sme sa dnes úplne zladili Britpop na slovenský spôsob. Kapela Alias však hrá po slovensky, je to rocková kapela, tak trošku poďme k histórii. Ktože nám to prišiel? Lacko, to je náš gitarista. Vlastne, ktože nám to prišiel? Všetkých zdravím, Laci, Alias. Laci, už sa tu dvaja zašívate. Chalani rozbalujú koncert na spadnutie a vy tu dvaja sedíte a dávate rozhovor. Vieš, ako Lennon McCartney zložnú slávu a chalani makajú. Maroš, ešte taká vec, že to je tým tretím uchom, keď niečo nahráte, spravíte, komu si to dávate testovať, lebo vy medzi sebou už viete, že čo asi očakávate, ale taký ten prvotný nástrel. Tak prvý, kto počuje niečo, čo sa vyprodukuje, tak sú naši najbližšie priateľka. Ona to hneď skritizuje alebo povie ako dobrý text, zlý text. To sú také prvé dojmy, alebo prvé momenty, ktoré počúvame o tom. Potom v podstate celá kapela má nejaké pripomienky, no a neviem, Laco, kto je potom ten ďalší? Kto je ten ďalší? Máme také niečo ako overené ako tester. To znamená, že niečo dáme na skúške. Hráme to, baví nás to. Ak to dáme bez problémov na ďalšej skúške, tak je to overené, že je to dobré. Ak sa to zabudne, alebo ak nám niečo proste vyfúkne z tej hlavy, tak to znamená, že na to treba zabudnúť veľmi rýchlo. Nestojí to za to. Ja vám želám veľa poslucháčov, spokojných divákov, aby váš život sa uberal tým rockovým štýlom a aby ste boli stále takí kamaráti, akými ste aj dnes, aby vás nič a nikto neroztrhal kapelu Alias. Naša relácia sa volá High Five, tak na záver klasika High Five. A my si teraz púšťame kapelu Alias. Hľadám jednoduché slova na starú myšlienku, ktorá píše perom na papier. Nedá pokoj, nedá mier. Obrazy kreslí písmenami, všetky sú však už dávno za nami. Zapadli prachom, treba ľahšie slová hľadať, nič zbytočnejšie nie je. Chcel by som dar, jak mal Jaro F, vyjadriť sa ľahko a trefne, zaujímať postoje, nehľadať rozbroje, robiť si stále to svoje. Chcel by som dar, jak mal Jaro F, vyjadriť sa ľahko a trefne, zaujímať postoje, nehľadať rozbroje, hravé melódie počúvať. Nemám primerané slova, keď zo strún vychádza znova melódia tvojich pier. Dáva pokoj, dáva mier. Čo viac k tomu povedať, nechám radšej hudbu hrať, na čo viacej premýšľať, radšej počuť hudbu hrať. Chcel by som dar, jak mal Jaro F, vyjadriť sa ľahko a trefne, zaujímať postoje, nehľadať rozbroje, robiť si stále to svoje. Chcel by som dar, jak mal Jaro F, vyjadriť sa ľahko a trefne, zaujímať postoje, nehľadať rozbroje, v hlave melódie